Pozrel som sa na ten Giganabol od Androorganics a zloženie je celkom zaujímavé z toho pohľadu, že aj recenzie užívateľov, pokiaľ nie sú fejkové, tak väčšinou sa, respektíve sú pozitívne a väčšinou sa spomína lepšia pumpa, viacej sily a rýchlejšia regenerácia. Niektorí spomínajú, že aj tvrdosť svalstva je trošku lepšia, no ale neviem, nakoľko to vie posúdiť úplný laik. Každopádne tieto benefity spomínali viacerí a keď som sa potom pozrel na zloženie, tak zloženie je následovné. Ten extrakt z Leuzeji šuštivej je asi najvýraznejší spomedzi všetkých, pretože ten by mal vlastne podporovať tú proteosyntézu, teda lepšie využitie bielkovín a teda aj zvyšovanie svalovej hmoty, lepšiu regeneráciu, zvyšovanie ATP, zvýšenie sily. To všetko je dokázané štúdiami, ale tie výsledky nie sú také ohromné, aby ste teraz mohli očakávať, že super, kúpim si to, pôjdem mesačne 3 kg svalov hore, pretože to by potom bolo samozrejme veľmi, veľmi jednoduché a v podstate by predajcovia steroidov a iných zakázaných látok nemali čo žrať. Takže určite tie benefity tam sú, čo sa týka tých ekdysterónov. Ďalej tu máme kyselinu fosfatidovú, tá podporuje stimuláciu mTOR alebo aktiváciu mTOR receptorov, čo tiež spôsobuje nejaký nárast proteosyntézy alebo zlepšenie proteosyntézy, zvýšenie sily a tak ďalej. Ďalej tu máme rozchodnicu alebo Rhodiola rosea. To je adaptogén, rastlinka, ktorá podporuje alebo znižuje stres, zlepšuje náladu, fokus, taký mentálnu pohodu navodzuje. Takže je to taký vlastne zložka, ktorá ťa má viacej do toho tréningu nabudiť a tým pádom podáš lepší výkon. Ďalej tu máme metoxyizoflavón, ktorý bol v nejakých 70. rokoch vyvinutý v Maďarsku a mal to byť nejaká náhrada steroidov, ktorá však v štúdiách nejako sa nevyznamenala a neboli tam jasné výsledky, či to naozaj pôsobí tak anabolicky a či to naozaj vôbec funguje tak, ako to tvorcovia chceli. Údajne by tam malo byť aj lepšie prekrvenie svalstva, lepšia výmena kyslíka vo svaloch. To sa však nejako nepotvrdilo v dôveryhodných štúdiách a preto je to taký diskutabilný produkt. Ďalej tu máme Dioscoreu, to je extrakt z Wild Gem rastlinky alebo z koreňa. Z tejto rastlinky sa získava diosgenín a ten podporuje ženské pohlavné orgány, zmierňuje menštruačné problémy, chlapom zlepšuje libido, čiže malo by to súvisieť aj s lepším prekrvením počas tréningu, čo aj dosvedčili ľudia v recenziách na webe, to celkom sedí. Ďalej tu máme astaxantín, je to antioxidant, zabraňuje